OK. Oh, Zemak ľudia, ešte neideme. do prdele. Takže ideme za 3, 1. My ideme stále, ale to je jedno. Že zemak ľudia, My vás vítame pri tomto rozhovore so mnou, omg. a so mnou asi, že ne. To je talk toto, No, nový talk, nová show, nová séria, noví ľudia. nové príbehy, nové emócie, všetko možné. Nové rúže, nové zemáky, nové Aj to. mrkve. Ja som našiel download asi na ten Better Dungeon. Tak to kúp a ideme na vec. Hej, tak to kúp. Žmurk, žmurk. Murk. To sa ani nedá kúpiť, to je zadarmo. A čo keď sa to Hej, dá, More? našiel. More, my sme chceli Hej, natáčať našiel som. talk. More, to je jedno, toto budeme dávať na tento kanál, takže tak sa mi analovím. Áno, presne tak. Hej, takže toto je rozhovor so mnou, aj keď ja tento kanál vlastním, som ho vytvoril. More, Gadžo, to čo si ty vytvoril, ja som ti to dovolil vytvoriť, ale ty si to nemal mať vytvorené, toto je diskriminácia. No, ty! Toto by Ne, diskriminácia. ja zmením heslo a teraz je to diskriminácia. I ak zmeníš heslo, tak ja prídem za tebou do toho Chánova a tam ti kokos normálne ti železo ukradnem a všetko ti rozoberiem. Ne, čo budem dávať do speru? Tamore musíš za bábkou chodiť a tá nech ti prispieva. Počkaj, ja ti pošlem link na stiahnutie Better Dungeon na 1.47 a to Tak mi to neovládaj. pošli a ja sa s vami lúčim z tohto toľku s Tomím. Lúčim sa, toto budú také drbnuté toľky, takže mrkva. Zemak.